Páni, trikrát zabíjačka, prosím úctivo, prosím. Tie sa vám teda vydarili, pán Brich? Cíti v tých jaterniciach nové korenie, pán Brich, to rád vonia. Ale nesmie ho byť priveľa. O to nie, iba tak akurát. A keď to musí priamo chrumkať. To je výborné. A kapustička musí byť hodne biela. Na Morave, prosím, pekne robia kapustu riedku ako kašu. Ja som tam bol ako tovariš, úplne tečie. Nevravte, veď kapusta sa musí predsediť, ináč by sa nedala ani jesť a také niečo mi ani nevravte. No a jedia to, lyžicami to jedia. Nechápem, ako to ľudia môžu jesť. Viete, aj s vierou to bude tak. Človek nevie pochopiť, že druhý môže veriť v niečo iného. Dajte pokoj. Ja by som radšej veril v Mohameda, ako jedol takú kapustu. To dá rozum. A vieru nedá rozum. Našu vieru áno, ale tie ostatné nie. Páni, a sme opäť tam, kde sme boli pred vojnou. Ľudia sú napokon vždy tam, kde boli prv. Veru tak. Človek si môže myslieť, že tá druhá viera nie je správna viera, ale nemá si myslieť, že ten, kto ju vyznáva, je zlý, mizerný a nesprávny človek. Ako v politike, tak aj inde. Múdro hovoríte, pán. Preto sa aj toľko ľudí nenávidelo a navzájom pomlátilo. Svet bude zlý, kým ľudia nezačnú veriť v ľudí. Tak, pán Brich. Pán Brich. Prosím? Tak pre mňa zajtra urobte kapustu na ten moravský spôsob. Ja to skúsim.